Ja by som vás všetkých rád privítal pri dnešnom webinári, ktorý sa bude niesť v takých myšlienkach projektové myslenie, alebo ako nepokaziť projekt, alebo teda vyhnúť sa pokazeniu projektu, čím nemáme na mysli totálne zlyhanie, ktoré sa až tak často nestáva, ale máme skôr na mysli to, že sa nedodá úplne to, čo bolo plánované, čo si zákazník objednal, prekročí sa rozpočet, nedodrží sa úplne kvalita, trochu sa viac alebo menej sa natiahne čas. Takže to sú všetko také ukazovatele, ktoré hovoria o tom, že ten projekt sa úplne nevydaril a my sa dnes budeme zaoberať tým, ako dosiahnuť čo najväčší úspech projektu, teda ako skončiť projekt v plánovanom čase, s plánovanými nákladmi a hlavne dodať to, s čím bude zákazník spokojný. Ja vás vítam všetkých ešte raz na webinári. Bude asi blbé, keď sa opýtam, že či ma niekto nepočuje, lebo ten, kto ma nepočuje, tak nebude ani písať. Ale prosím vás, tí, čo ma dobre počujete, tak napíšte počujem alebo OK. Tak objavujú sa nám tu prvé súhlasy. Predpokladám, že u nás teda technologický alebo technický problém nebude a ak nás niekto nepočuje, tak to bude pravdepodobne vinou niekde v jeho počítači alebo v jeho slúchadlách. Pomaly sa nám to tu rozrastá, tak ešte raz všetkých vítam. Ďakujem, že ste si našli túto polhodinku alebo teda takýto krátky čas, v ktorom by sme vás chceli oboznámiť s týmito základnými ukazovateľmi alebo vlastnosťami dobre realizovaného projektu. Počas projektu sa budete môcť pýtať, toto, čo vidíte, je četové okno, ktoré je stále živé, takže ako náhle napíšete otázku, budeme ju vidieť a budeme sa snažiť na ňu odpovedať. Môže sa stať, že počas webinára sa vám zrazu bude zdať, že sa nič nemení, prípadne bude ticho. Vtedy odporúčam refreshnúť si prehliadač, aby sa to celé znova načítalo a znova začalo. V prípade, že by sa stala nejaká vážnejšia chyba, či už u nás pripojení na internete alebo niečo podobné a nič sa nebude diať, tak pravdepodobne dôjde k neúmyselnému alebo teda neplánovanému ukončeniu webinára. To sa takisto stáva, hlavne tí, čo robíte projekty, tam sa takisto stáva, že dojde k predčasnému ukončeniu projektu. Ja by som chcel predstaviť hlavného prednášajúceho, alebo teda hlavného aktora, ktorý vás dnes bude na tomto webináre sprevádzať. Bude to Peter Šetečka, ktorý je autor vzdelávacieho programu Akadémia projektového vzdelávania. Je certifikovaným projektovým manažérom, konzultantom a takisto je autorom knihy Projektové myslenie, ktorá dopodrobna popisuje určité aspekty projektového riadenia a tí napríklad, čo sa chystáte robiť IPMA certifikáciu, tak je veľmi dobrým vodítkom, pretože nejaká učebnica na IPMA neexistuje. Ja ho prepnem o chvíľu, len vás chcem upozorniť, vždy keď sa bude prepínať režim alebo prednášajúci, tak to chvíľočku potrvá, prosím, buďte tolerantní, je to len niekoľko sekúnd takého prerušenia, kedy nebudete počuť žiaden zvuk od nás a my vás za ten čas sami prepneme alebo prejdeme do iného režimu. Vždy to uvidíte na obrazovke. Takže ja odovzdávam slovo Petrovi Šetečkovi. Chvíľočku vydržte. Počujú, požiadam tiež, napíšte OK. No, opakujem, tí, čo ma počujú, prosím, napíšte OK. Áno, už sa začínajú objavovať. Ďakujem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Priatelia, prosím vás, s kým odštartujeme? Napíšte mi do chatu, z ktorého ste mesta, prípadne z ktorého odvetvia. Nech si urobíme taký prierez vlastne našimi poslucháčmi, nech sa vám páči. Áno, máme tu Bratislavu, dobrý večer do Bratislavy, Prešov, áno.
Áno, IT, Bratislava, Žilina, vývoj softvéru Prešov. Adamov, Brno, Česká republika. Zdravíme za řeku Moravu. Žilina, Bratislava, strojárstvo, IT. Dobre, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Môžete ešte písať. Ja sa teraz prosím vás prepnem na kameru. Prepínanie na kameru zabere asi 10 sekúnd, takže môžete zatiaľ písať. A už sa vidíme. Áno. Predpokladám, že ma vidíte. Požiadam Braňa. Braňo, napíš mi prosím ťa, či je obraz dobrý. Áno, dobre. Pán Švarc ma vidí, takže predpokladám, že aj vy ostatní. Dobre, priatelia, moje meno je Petr Šetečka. Máme na tento webinár vyčlenených zhruba 30 minút. Bola to jedna taká z mojich podmienok. Práve preto, aby to bolo dynamické, rýchle, aby sme išli ku koreňu veci. Možno k vlastnému priebehu. V priebehu týchto 30 minútach na konci bude diskuzia, to znamená v priebehu vlastného webinára si pripravte otázky. Na konci vás požiadam možno až k tej diskuzii si ich pripravte a následne ich budete môcť odoslať a ja vám sľubujem, že na každú otázku odpoviem. Po diskuzii potom bude následovať ešte bonus pre vás, takže odporúčam vydržať až celkom do záveru. Idem si prepnúť na prezentáciu. Opäť toto prepínanie môže trvať nejakú sekundičku, takže poprosím o strpenie. Prepínaj na svete. Poprosím opäť priateľov, ak vidíte Macíka so zalepeným čelom a s teplomerom, napíšte mi vidím, alebo OK. Áno, dobre, ďakujem. Tak sa do toho poďme pustiť. Projektové myslenie, alebo ako nepokaziť projekt. Ja to ešte preložím do češtiny. Projektové myšlení a ne, jak nepokaziť projekt, pomlčka zakázku. Priatelia, možno hneď v tomu úvode. Projekt. Existuje veľmi veľa definícií slova projekt. Vždy v tej definícii nájdeme slovíčko, že sa jedná o niečo jedinečné, unikátne, v rámci ktorého majú byť dodané práve také špecifické výstupy. Druhou časťou tej definície, že na projekt je vymedzene presne stanovený čas, začiatok a koniec, a že na projekt je presne vymedzené prostriedky. Niekedy sa ešte dodáva, že projekt sa realizuje v rámci nejakej priateľnej miery rizika. Aký je rozdiel medzi projektom a zákazkou? Keby sme sa pozreli celkom zhora na rozdelenie projektov, tak to členenie môže byť veľmi, veľmi rôzne, ale základné členenie je na interné projekty a externé projekty. Interné projekty slúžia ako nástroj zmeny pre vnútornú organizáciu, to znamená, idete vybudovať novú pobočku, idete zaviesť systém ISO a podobne. A potom sú externé projekty pre nejakého externého zákazníka a tomu sa hovorí práve zakázka. A tým hlavným identifikačným rozdielom je, kto vlastne tie náklady na daný projekt platí. Takže to k takému úvodnému oknu. Ja by som hneď na úvod odštartoval skúsenosťami, ktoré máme z projektového riadenia. Všimol som si aj, že tu mám prihlásiť, že ste verní tejto značke a že hlavne, že sa vy ďalej vzdelávate. Našimi školeniami už prebehli stovky, možno ešte dneska budú tisícky rôznych manažerov. A opravdu tá skladba je veľmi široká od ministerstiev cez štátna správa, cez biznis sektor, rôzne odvetvia až po neziskový sektor. Veľa z týchto projektových manažerov riadili aj veľké komplexné projekty a napriek tomu sme u nich opakovane zisťovali, že im chýba znalosť takých základných princípov projektového riadenia a táto neznalosť im vlastne bola zdrojom príčin vlastne chýb, problémov, ktoré na ich projekte vznikali. Toto bolo pre mňa takou veľkou inšpiráciou, kde vlastne tie skúsenosti, vyše 10 rokov vzdelávania v oblasti projektového riadenia a vzdelávania predovšetkým v komerčných firmách, viedlo k tomu, že vznikla opravdu publikácia Projektové myslenie. Ja ešte o nej budem hovoriť a následne vznikol aj manažerský tréningový program Akadémia projektového manažmentu. Čo to pre vás znamená? Znamená to, že tento workshop vlastne vychádza z tejto publikácie Projektové myslenie, najmä z jeho prvej kapitoly. Kým odštartujem, možno hneď na úvod niekoľko takých citátov. Ten prvý citát Alberta Einsteina, ktorý hovorí: ak niečo nevieš vysvetliť jednoducho, potom tomu dostatočne nerozumieš. A ďalší taký nadväzný citát je od Warrena Buffetta. Je to americký investor, ktorý hovorí: Brilliant.
Prekladá sa to ako jednoduché, nie je prostoduché. Jednoduché je geniálne. Prečo o tom hovorím? Celý tento webinár bude postavený na jednoduchých princípoch projektového riadenia, ktoré keď začnete používať v praxi, tak vám ušetria váš čas, peniaze a vaše nervy. Takže určite sa oplatí vydržať týchto zhruba 30 minút k tomu, aby sme sa dozvedeli odpoveď na týchto 5 otázok, ktoré vám tu svietia. Za prvé, čo je to projektové myslenie? V podtitule, aké sú 3 základné otázky, na ktoré potrebujete vy ako manažéri poznať odpoveď v každej jednej časti projektu. Potom je to druhá otázka, čo je prvou a tou najhlavnejšou otázkou naozaj každého projektu, možno inak povedané, za čo zákazník platí a ako ho môžete urobiť spokojným. Tretia otázka, čím sa projekt končí? Ano, ako sa úspešne dostať nakoniec? Ako ten projekt úspešne dosiahnuť až k tomu naozaj úspešnému koncu. Štvorka, ako zjesť slona, tam budeme hovoriť o tom, ako je možné aj veľké komplexné projekty, veľké problémy, veľké riziká vyriešiť, aký nástroj k tomu slúži. No a na konci je vlastne, čo je to komunikácia na tretiu, ako aj menej skúsený manažer dokáže úspešne uriadiť projekt. Takže toto nás čaká, no a poďme sa pozrieť na skúsenosti. Veľa ľudí hovorí, nikdy neurobím rovnakú chybu dvakrát. No, niekedy je tam potom taký ten podtitul, že učíme sa na vlastných chybách, optimisti hovoria, učíme sa na chybách druhých, ale realista odpovie, vždy urobím tú chybu ešte tak 5-6 krát, aby som si bol istý, že ju urobím. A v praxi sa to bohužiaľ tak stáva. Nemusí sa to stávať a môže nám tomu práve pomôcť projektové myslenie. Takže poďme hneď na projektové myslenie. Projektové myslenie je spôsob uvažovania, spôsob chápania. Ak by sme zobrali taký ten širší pohľad, tak je to spôsob uvažovania v základných princípoch. Slovíčko princíp je veľmi dôležité. Je to niečo, čo je trvácne, dlhodobo nemenné. To znamená, že to fungovalo pred 50 rokmi a bude to fungovať aj za ďalších 50 rokov. Takže využívanie týchto základných princípov vám vlastne to je to projektové myslenie. V užšom slova zmysle je projektové myslenie práve tento prvý princíp a to je projektový trojuholník. Všetci, ktorí ste prihlásení, predpokladám aj podľa tej skladby a znalosti, že sa zaoberáte projektovým riadením a projektový trojuholník poznáte. Ja vám chcem vysvetliť tú genialitu tohto jednoduchého obrázku. Všetko, čo v projekte robíme, je vymedzené týmto trojuholníkom. Za prvé, dostávame odpoveď na otázku, čo, to znamená, čo konkrétne má byť urobené v rámci projektu a v akej kvalite. No, s tým je spojená vlastne kvalita produktu. Druhou otázkou je kedy. Kedy to má byť urobené? Kedy máme začať a kedy máme skončiť? A tretia otázka je otázka za koľko. A je to otázka na prostriedky. U týchto prostriedkov trošičku vysvetlím. Pod slovíčkami prostriedky, anglicky resource, sú chápaní ľudia a ich práca. Máme ich tu namalovaných. Je chápaný materiál, ktorý sa v priebehu realizácie projekty spotrebováva a je chápaná celá infraštruktúra, to znamená všetky nástroje, stroje, prístroje, ale aj software, hardware, licencie, energie, všetko, čo potrebujem k tomu, aby som dodal dohodnuté výstupy. Inak povedané, k tomu, aby som dodal dohodnuté výstupy, potrebujem čas a prostriedky. Takže ono je to takýmto spôsobom úzko previazané. No a k tým prostriedkom, pretože práca ľudí, materiál aj jedna motohodina nejakého bagru sa dá predátať na finančný ukazateľ, preto otázka na prostriedky je otázka za koľko. No a v čom spočíva genialita tohto projektového trojuholníka? Spočíva v tom, že tento projektový trojuholník platí naprosto pre všetky časti projektu. Platí pre projekt ako celok, platí pre etapy projektu, platí pre projektové úlohy. Keď sa pozrieme na cyklus riadenia projektu, že najprv projekt vzniká, je spúšťaný, tak tam prebieha určitá štúdia uskutočniteľnosti. Áno, obchodné ponuky. A presne v
štúdii uskutočniteľnosti variantne posudzujete, čo kedy za koľko dokážeme urobiť. Výsledkom spúšťania je spustenie alebo nespustenie projektu. V prípade, že projekt je spustený, vzniká zadanie, áno, a následne je projekt spustený. A v prípade, že je to externý projekt, zákazka, tak vzniká zmluva. Čo nájdete v zmluve? Presne toto. Čo, kedy, za koľko. Čo, kedy, za koľko nájdete v každom hlásení o projekte, čo, kedy, za koľko malo byť urobené, čo, kedy, za koľko bolo reálne urobené, čo, kedy, za koľko je aj v záverečnej správe, čo, kedy, za koľko sú základné otázky, ktoré prechádzajú celým projektom. Keď vy idete delegovať úlohu niekomu z vašich podriadených, alebo niekto deleguje úlohu vám, potrebujete poznať, čo, kedy, za koľko. Nestačí vám iba, že máte vyriešiť nejaký problém, ale vy potrebujete vedieť, dokedy ho mám vyriešiť a koho, prípadne čo mám k dispozícii na vyriešenie tohto problému. Preto, keď nezabudnete, respektíve inak, keď sa kdekoľvek v projekte stratíte, hľadajte odpoveď na otázku, čo, kedy, za koľko. Určite vám to pomôže. Druhým princípom, a my sme si hovorili, že je to tou hlavnou otázkou, je otázka prečo. Otázka prečo hovorí o zákazníkovi a o jeho prínose. Lebo celkom najdôležitejšie v projekte je vlastne to, čo očakáva zákazník. Povedzme si úprimne, zákazníka nezaujímajú vaše problémy. Zákazníka zaujíma jeho problém. A on na vyriešenie svojho problému púšťa peniaze a svoj problém má mať vyriešený formou projektu. Napríklad postaviť rodinný dom alebo vývoj softvéru na mieru. Preto pre vás je veľmi dôležitá otázka, prečo, aký úžitok mu ten projekt má dať. Keď sme hovorili o projektovom trojuholníku, tak sme hovorili, projektový trojuholník nám vyjadruje cieľ projektu. Za splnenie cieľa projektu nesie zodpovednosť manažér projektu. Prečo nám hovorí o účele projektu? Účel projektu sa meria vtedy, keď projekt skončí a výstupy projektu sú dané do užívania, do procesov. Mimo iné, všetko, čo robíme, takmer všetko, čo robíme, sú buď procesy alebo projekty. Procesy je niečo, čo sa pravidelne opakuje a projektami zvyčajne nastavujeme nejaké procesy alebo dáme nejaké zariadenie, ktoré prechádza do procesov. Takže vašou úlohou je spoznať tie naozajstné príčiny, prečo zákazník chce alebo potrebuje daný projekt. A ono sa zdá, že je to niekde uvedené, že je to uvedené v zmluve, možno v nejakých iných dokumentoch. Verte mi, že veľa týchto vecí, ktoré sú na papieri, je aj tak potrebné dokomunikovať. A nezabúdajme ešte na jednu takú drobnosť. Čo je to zákazník? Zákazník, slovíčko zákazník v sebe zahrňa dve zúčastnené strany. Tou prvou je investor alebo obstarávateľ, ten, kto za projekt platí a my musíme naplniť jeho očakávania. A tou druhou zúčastnenou stranou pod tým istým pojmom zákazník sú používatelia výstupov. Tí, ktorí budú s výstupami daného projektu pracovať. A vy, ak ste dodávateľ, tak potrebujete poznať očakávania investora, ale potrebujete poznať aj očakávania používateľov výstupov. Prečo? Lebo na konci projektu sa investor bude pýtať používateľov výstupu, či sú spokojní s kvalitou. A keď už som otvoril slovíčko kvalita. Kvalita je miera splnení očakávaní na technické a používateľské vlastnosti. Miera splnení očakávaní zúčastnených strán. Miera splnení očakávaní zákazníka na technické a používateľské vlastnosti výstupov daného projektu. Na ten produkt, ktorý mu je dodaný. Téma kvalita si bude určite vyžadovať ešte samostatný vstup, ale to niekedy na budúce. Poďme ďalej, krásna otázka. Začínajte vždy myšlenkou. Jeden môj priateľ, je to kolega z našej firmy, ma naučil vec. Čím sa z podnikateľského hľadiska končí projekt? Ano, ja keď som mu to odpovedal, tak vždy dodaním výstupov, ich akceptáciou a tak ďalej, on tú otázku zopakoval z podnikateľského hľadiska. Z podnikateľského hľadiska sa zakázka ako taká končí zaplatením faktúry. A čo môžeme urobiť? A poďme krásne od konca. Čo môžeme urobiť preto, aby bola faktúra zaplatená? Áno, musíme odozdať všetky výstupy v požadovanej kvalite. A čo musíme urobiť preto, aby tie výstupy v požadovanej kvalite boli? A ideme krásne, urobíme si úsečku a ideme sprava doľava, tam si urobíme míľnik, tam si urobíme dátum ukončenia projektu
na konci si dáme rezervu a krásne si to rozplánujeme dopredu. Možno si myslíte, že je to to samé, keď sa to plánuje spredu. Vyskúšajte si, uvidíte, že to tak nie je. A že plánovanie zozadu je veľmi, veľmi užitočné. Ďalším typom je zjesť slona. Dokázali by ste zjesť slona? Keď sa pozrieme, je to obrovské zviera, aj keď to nie je najväčší savec, lebo to je ryba, ale slon je obrovské zviera. Dokázali by sme ho zjesť? Odpoveď je áno, po malých kúskoch. Ako to súvisí s projektovým riadením? Dokážeme vyriešiť veľký projekt? Áno, po malých kúskoch. Tým, že ten projekt alebo ľubovoľnú časť projektu si rozdelíme na menšie a menšie časti, na také, ktoré dokážeme zjesť, na také, ktoré dokážeme vyriešiť. Čo dnes urobím v prospech projektu, čo moji kolegovia dneska urobia v prospech projektu. K tomuto princípu sa v projektovom riadení využívajú nástroje, ktoré sa volajú hierarchické štruktúry. Tu ich máme zobrazené. Tou prvou je hierarchická štruktúra výstupov. To znamená, celý ten produkt, ten výsledný produkt, ktorý sa odovzdáva zákazníkovi, môže byť rozdelený na čiastkové výstupy a my si urobíme ich štruktúru. Druhým je hierarchická štruktúra prác. To znamená, aké všetky práce musíme urobiť, aby sme vyhotovili všetky výstupy projektu. Na VBS je asi najrozšírenejší nástroj, najpoužívanejší nástroj v projektovom riadení a pozná ho, predpokladám, každý z vás. Ďalším nástrojom je organizácia projektu. Je to OBS, je to vlastne vytvorenie organizačnej štruktúry z zúčastnených strán, kto bude dozorovať, kto bude vykonávať projektové úlohy, kto bude dodávateľom a podobne. Následne, keď máme VBS a do jednotlivých týchto kolóniek si vpíšeme sumy, koľko nás jednotlivé úlohy alebo pracovné balíky budú stať, dokážeme ich takýmto spôsobom dorátať smerom hore a dokážeme vlastne zrátať náklady celého projektu. Hierarchická štruktúra nákladov. No a určite nezabudnime na tému, a to sú riziká. Existuje aj hierarchická štruktúra rizik, kde tu celkom to najvyššie riziko je vlastne riziko nesplnenia cieľa projektu. Opäť tu máme trojuholník, nesplnenie trojuholníka, čo, kedy, za koľko. A tu máme potom pomenované tie hlavné príčiny, ktoré sa nám rozdeľujú nižšie a nižšie a nižšie. K čomu to slúži? Je to k tomu, my keď sme si v úvode hovorili, že projekt je jedinečný, unikátny, tak nemáme kryštálovú gulu a nevieme vlastne predpovedať, ako ten projekt sa bude vyvíjať. Preto tieto štruktúry nám pomáhajú k tomu, aby sme sa vlastne dorátali k lepšiemu odhadu, a teraz výstupov, prác, nákladov, rizík. Používajú sa predovšetkým pri plánovaní a slúžia k tomu, keď takýmto spôsobom pomenujeme napríklad u rizík, konkrétne riziko, o mnoho lepšie dokážeme urobiť preventívne a pripraviť nápravné opatrenia na elimináciu tohto rizika. Ak by sme pracovali iba s rizikom, že nedokážeme splniť cieľ projektu, tak tých príčin môže byť obrovské množstvo. Ale týmto spôsobom ich konkretizuje. Slona. Toto môžete využiť pri riešení ľubovoľného problému. Základ je pozrieť sa na to, rozdeliť veľký problém na menšie a dokážeme ich potom tie čiastkové problémy vyriešiť. Kto z vás má rád filmy, a ja patrím do tejto kategórie, na posledný rok ma zaujal film Marťan. Je to príbeh vlastne o misii na Marse, kde búrka vlastne spustila rýchlu evakuáciu celého tímu späť na Zem a pri tej evakuácii jednoho člena odfúklo a prestali mu bežať životné funkcie a celý ten tím odletel. On sa potom druhý deň prebral a jedna kovová súčiastka mu vlastne narazila do skafandru a zničila mu prístroj na sledovanie životných funkcií. A on tam prežil a presne týmto spôsobom išiel. Potrebujem vyriešiť základné problémy. Takže základný problém prežiť. A teraz ideme čo? Potrebujem kyslík, potrebujem stravu, potrebujem sa spojiť so zemou. A postupne. A išiel problém po probléme, rozdelil na čiastkové malinké veci a začali ich postupne
riešiť. Posledným princípom je komunikácia na tretiu. Čo to znamená? Moja taká rada, prosím vás, keby ste si z tohto workshopu nič nezapamätali, zapamätajte si následné 3 slova. A to je v projekte komunikujte, komunikujte, komunikujte. Komunikujte horizontálne, áno, s vašimi partnermi, s členmi týmu a podobne. Komunikujte vertikálne, áno, smerom hore, smerom dole. Komunikujte do hĺbky. Áno, komunikujte o všetkých aspektoch. Komunikujte o jednotnom vnímaní zadania. K tomu slúži kick-off meeting. Úplne fantastický bod, jednotné vnímanie zadania. Máme skúsenosti, štartovali sme reálne projekty a prvú vetu som privítal účastníkov na kick-off meetinge, na tej úvodnej porade a hovorím, cieľom je jednotné vnímanie zmluvy. A kolegovia mi hovorili, ale v tej zmluve je napísané všetko. A ja presne podľa týchto princípov som sa ich pýtal. Poďme si predstaviť, ako to bude vyzerať na konci projektu. Ako bude prebiehať odovzdanie, preberanie, kto tam bude za vašu stranu, za našu stranu, ako budú preberacie protokoly a tak ďalej a tak ďalej. A teraz odpoveď bola, nevieme, musíme hovoriť, nemáme túto informáciu a zrazu si začali zapisovať jednotné vnímanie. Nezamieňajte vaše domnienky za fakty. Overujte. Možno keď sme ešte u komunikácie, jedna taká myšlienka, veľmi možno málo známy spôsob komunikácie je komunikácia činmi. To, ako sa človek správa. To, či je dôsledný, keď vyžaduje dôslednosť aj u svojich podriadených. Dajte si na to sami pozor a od tohto seminára možno sa aj pozerajte na správanie vašich kolegov, akým spôsobom s vami komunikujú. Ja poviem, komunikácia je veľmi, veľmi široká. Aj diplomacia, medzinárodné vzťahy je o komunikácii. To, že niekto niekam pošle vojenskú jednotku, je to určitý spôsob komunikácie. Ale to niekedy inokedy. Takže poďme si to zrekapitulovať. Ako nepokaziť zákazku? No, je tady taký krásny symbol a ten sa volá cibulový syndrom. A ten cibulový syndrom nám hovorí, tu vpravo máme trojuholník. A tu celkom hore je trojuholník a táto plocha trojuholníka nám hovorí o tom, aké množstvo práce sa musí urobiť pri získavaní zákazky pri vlastne príprave projektu. Táto plocha, táto plocha nám hovorí o tom, aké množstvo práce sa musí urobiť pri plánovaní projektu. Táto plocha nám ukazuje, aké množstvo práce sa musí urobiť pri vlastnej realizácii a toto je množstvo práce, ktoré musíme urobiť pri tom ukončovaní projektu. No a cibulový syndrom je to preto, lebo v praxi to zvyčajne býva takýmto spôsobom. Ľudia si toto trošku uľahčujú, nemajú čas urobiť veci poriadne na prvýkrát, no, takže neurobia celý tento trojuholník, ale urobia iba tento kúštik, ako je táto cibulka. Ono sa to potom prenáša aj do toho plánovania, my aj v tom plánovaní nemáme čas a tu nám ostávajú také biele miesta, ktoré vlastne ukazujú na neurobenú prácu. Keď podceníte prípravu, toto spúšťanie projektu, keď podceníte plánovanie projektu, tak výsledkom toho bude, že vám ten projekt prerastie do šírky, vyskočí vám veľké množstvo problémov, o ktorých ste nemali ani tušenie, a prerastie vám aj do hĺbky, zvyčajne si to potom skončíte oneskorene. A tieto korienky to niekedy bývajú ešte to pokazené meno, zlé referencie, také nejaké problémy, ktoré vás dobiehajú. Murphy o tom hovorí, nikdy nemáme čas ani prostriedky urobiť veci poriadne na prvýkrát, no vždy nájdeme dostatok času aj prostriedkov navyše, aby sme to po sebe opravili. Takže priatelia, čo sme sa dnes naučili? Bol to veľmi rýchly, dynamický workshop, ktorý hovorí o základných princípoch a poďme si urobiť rekapituláciu. Za prvé, základné otázky projektového myslenia sú otázky čo, kedy, za koľko a tieto sa označujú ako projektový trojuholník. Ja keď som spomínal filmy, dovolte ešte jeden príklad. Apollo 13. Apollo 13 bola misia z americkej NASA, kde sa malo vlastne zopakovať pristávanie na mesiaci. Cestou na mesiac došlo však k tomu, že na danej module explodovali kyslíkové nádrže a došlo sa vlastne ku krízovému stavu, takže misia pristátie na Zem bola zrušená. A teraz ten moment. V riadiacom stredisku ten riaditeľ letov zavelil.
Chcem 2 týmy. Prvý tým, ako ich udržíme na živote. Druhý tým, ako ich dostaneme dolu. Vyčlenil čas, to znamená povedal, čo potrebujeme vyriešiť. Vyčlenil čas na splnenie tejto úlohy a vyčlenil vlastne prostriedky, 2 týmy. Výsledkom toho malo byť, to znamená čo a v akej kvalite, výsledkom bude súbor inštrukcií, ktoré im budeme diktovať a budú sa podľa nich môcť riadiť. A ešte dodal, a obmedzenie, môžu používať iba materiál, ktorý je na palube. Ja vám tým chcem povedať, projektové myslenie využívate aj vy. Projektové myslenie sa využíva aj v rôznych iných oblastiach, len ľudia si neuvedomujú, že to je projektové myslenie. To znamená, odteraz, kedykoľvek budete zadávať úlohy alebo budete príjmať úlohy, tou priebežnou komunikáciou zistíte, čo konkrétne mám urobiť, čo na konci sa po mňa bude požadovať. Keď máte túto informáciu, čo na konci sa po vás chce, tak dokážete vlastne si naplánovať aj tú cestu, ako sa tam dostanete. Slovíčko kedy je kedy zahájí túto úlohu a kedy ju ukončí, takže poznáte reálne trvanie. A za koľko znamená, s akými prostriedkami mám plniť túto úlohu. Mám ďalších kolegov, budem mať v podriadenosti aj kolegov z iných oddelení, budem mať k dispozícii služobné auto, mobil, telefón a tak ďalej. Potom sme si povedali, že celkom tou najzákladnejšou otázkou je otázka prečo. Je to otázka, ktorá sa zaoberá toho prínosu pre zákazníka. Aký prínos, aký osoh, aký benefit má vlastne ten výstupy projektu pre zákazníka slúžiť. Ja vám dám príklad. Predstavme si, že ste majiteľmi penziónu a chcete zvýšiť obsadenosť vášho ubytovacieho zariadenia. Takže ste investor. A prečo? Chcete zvýšiť obsadenosť zariadenia. Prečo? Lebo keď by sme išli do detailu, tak vlastne všetky súkromné projekty majú viesť k tomu, aby sa zvýšil príjem a zároveň aby sa zvýšil zisk. Ale tým merateľným parametrom, podľa ktorého to budeme merať, je vlastne nielen ten obrat a zisk, ale bude aj tá obsadenosť. No, takže toto je účel projektu. A na splnenie tohto účelu sa rozhodnete spustiť projekt, kde máte vybudovať wellness za 6 mesiacov za 100 000 eur. Firma, ktorá to pre vás urobí, tak dodrží. Ten projektový manažer uriadí ten projekt, on vám dodá wellness podľa projektovej dokumentácie v stanovenom čase, v stanovenom rozpočte. Tomuto sa hovorí úspech riadenia projektu, on ten projekt úspešne uriadil a na konci týchto 6 mesiacov vlastne skontrolujeme, či zmluva bola splnená. Vyhodnotíme splnenie cieľa. Následne potom ten majiteľ, ten investor ide merať, či mesiac čo mesiac po skončení projektu sa opravdu zvyšuje obsadenosť jeho zariadenia, tak ako plánoval. Ak sa náhodou nezvyšuje, tak to nie je chyba manažera projektu, pretože manažer projektu vyriešil daný projektový trojuholník, tú zmluvu, ten projektový cieľ splnil tak, ako sa dohodli. Chyba možno bola v štúdii uskutočniteľnosti, že nebol spustený ten správny projekt na vyriešenie jeho problému. Ak to zabralo, ak naozaj ten wellness potom spôsobil, že obsadenosť zariadenia sa zvýšili sa platby, zvýšil sa zisk, zákazník je spokojný, hovorí sa, že projekt bol úspešný. Tretím princípom bolo začínajte myšlienkou nakoniec. Vždy si overte, čo na konci konkrétne sa po vás bude chcieť, ako sa to bude preberať, kedy sa to bude preberať. Keď toto poznáte, keď poznáte ten cieľový stav, dokážete si naplánovať cestu, ako k nej dojdete. Každý veľký problém, ktorý máte, si rozdielte na menšie. Sú aj také pripomienky, hlavne sa z toho a viete, ako to pokračuje. Takže rozdielte si to na menšie kúsky, ktoré sú pre vás riešiteľné. A uvidíte, že sa to dá vyriešiť. No a potom to posledné, a znova zopakujem, ak by ste si nič neodniesli, tak to je komunikujte. Opravdu sa to oplatí, ušetríte s tým váš čas aj peniaze. No a ako ďalej? Čo s tým? Kde začať? Čo konkrétne máte urobiť, aby tie projekty sa teda začali hýbať a aby ste začali profesionálne riadiť vaše projekty? No,
Naše skúsenosti ukazujú dve také základné riešenia. Ak chcete rýchle riešenie, potom vám odporúčame knihu Projektové myslenie. Ja teraz o nej trošičku viacej budem rozprávať. Ak by ste hľadali komplexné riešenie a trvácne, potom odporúčame určite vzdelávanie. Napríklad vzdelávací program Akadémia projektového manažmentu. A tiež o nej poviem trošičku viacej. Takže poďme sa vrátiť k tej knihe. Možno veľmi stručne k tomuto obrázku. Kniha bola krstená v roku 2015. Ten pán v strede, to je krstný otec, je to Alexander Toth, ktorý je bývalý viceprezident IPMA, celonárodný, celosvetovej IPMA, takže prijal toto pozvanie a stal sa krstným otcom. No a tá osoba usmiatá vpravo s mikrofónom, asi ju poznáte, je to herec a humorista Michal Hudák, ktorý vlastne toto krstenie moderoval. No a o čom je tá kniha? Jednak veľkým prínosom tejto knihy je, že je písaná anglicko-slovensky. To znamená, pre vás všetkých, ktorí pracujete v medzinárodných tímoch, je neoceniteľná. Vľavo máte anglický text, vpravo slovenský, na každej dvojstránke. To znamená, krásne vidíte tu prepojenosť terminológie. Sú tam uvádzané synonyma. Áno, to znamená, ak niektorý váš partner pracuje s nejakým iným pojmom, tak dole v poznámkach sú vysvetlené. Jedná sa o knihu, ktorá je písaná rovnakým spôsobom, ako prebieha projekt. To znamená, vpredu, v tej kapitole 1, máme nejaké východzie informácie, hovorí sa tam o projektovom myslení, o projektoch a o tých základných princípoch, ktoré je nutné dodržať. A potom idem pekne krôčik za krôčikom. Dvojka nám hovorí o spúšťaní projektu. To znamená, máme nejakú myšlienku, alebo sme zachytili nejakú trhovú príležitosť a ideme sa ňou zaoberať a chceli by sme ju zrealizovať formou projektu. Tak čo v rámci spúšťania projektu vlastne potrebujeme zrealizovať? Ďalším bodom sú vlastne vysvetlené všetky tie metódy a nástroje plánovania. Od plánovania predmetu a jeho kvality, plánovanie času, plánovanie všetkých prostriedkov, ľudí, financií, ale plánovanie komunikácie, plánovanie práce s rizikami a podobne. Keď je schválený plán, tak sa prechádza na uskutočňovanie projektu. Uskutočňovanie projektu, tam sú práve vysvetlené celý ten systém porád, podávania hlásení, meraní získanej hodnoty a tak ďalej. Odovzdávanie výstupov, posudzovanie kvality. A ukončovanie projektu, to sú tie následné kroky, ktoré musíme urobiť k tomu, aby projekt bol administratívne ukončený, záver. A potom veľmi zaujímavou témou sú aj tieto prílohy. Napríklad tam nájdete odpoveď, ako projekty súvisia so stratégiou, s víziou a poslaním trvalej organizácie. Ako je to celé prepojené a ako je prepojená na portfólio, program, projekt, všetko nájdete v tejto publikácii. No už sa dostávame k tomuto peknému obrázku. Ak máte pred sebou papier a ceruzku, napíšte si dôležitý dátum a to je 29.9. 29.9. je budúci týždeň a otvárame tento rok vlastne už posledný beh Akadémie projektového manažmentu, ktorá má 5 modulov a otvárame aj projektové minimum. Oba tieto formy štúdia otvárame dvakrát do roka pre odbornú verejnosť a ten základný rozdiel je v tom, že projektové minimum obsahuje modul, to je ten druhý, projektové minimum, obsahuje modul plánovanie projektu a riadenie projektu a Akadémia projektového manažmentu obsahuje tieto dva moduly, ale ide potom ešte ďalej. To znamená, obsahuje aj budovanie projektových tímov, obsahuje implementáciu projektového riadenia do organizácie a tam máme vlastne pripravenú aj realizáciu nejakej konkrétnej, alebo rozbor konkrétnej zmluvy, konkrétnej zákazky a končí potom 5. modulom a to je príprava na IPMU. Celé tieto vzdelávacie programy boli postupne vyvíjané za využitie aj spätnej väzby účastníkov, ale aj ďalších manažerov z praxe. A určite, kto z vás už absolvoval toto školenie, vie, o čom je, kto ešte nie, môžem vám garantovať, že to nie je o vysokoškolských prednáškach a o teórii, ale o cvičeniach. Trocha teórie a potom v 2 tímoch idete a trénujete. To pre vás znamená, že absolventi týchto tréningov vlastne odchádzajú do praxe a môžete ich normálne zaradiť do projektových tímov, lebo vedia, čo majú urobiť. Priatelia, dostali sme sa až k diskuzii. Ja možno ešte, kým odštartujem diskuziu, možno jeden ďalší taký citátik, ktorý používa
kolegyňa Zuzia Žideková, ktorá je podnikateľka, skúsená manažérka, v súčasnosti konzultantka v našej spoločnosti a hovorí, robiť veci jednoducho vôbec nie je jednoduché. No? A potom ešte on je taký dovetok. Je rozdiel medzi tým, že niečo viem, ako to robiť, a druhým, či to naozaj robím. Takže dajte mi minútku, ja sa prepnem na kameru a vy môžete postupne do chatu klásť vaše otázky a ja na ne budem odpovedať. Takže nech sa páči, môžete sa pustiť do písania vašich otázok. Áno, už tu mám prvú otázku. Zaujímalo ma OBS. Môžete ho prosím bližšie vysvetliť? Dobre. Vy ostatní môžete písať, ja zatiaľ vysvetlím túto otázku. OBS. OBS znamená Organization Breakdown Structure, to znamená hierarchická štruktúra organizácie. Je to jeden z najmenej pochopených nástrojov projektového riadenia. Taká je skúsenosť z našich tréningov. Tá pointa spočíva v tom, a ja vám urobím takú paralelu. Každý z vás pracuje v nejakej firme u nejakého zamestnávateľa. A tú firmu riadi nejaký riaditeľ, pod tým riaditeľom sú nejakí manažéri, vyšší, môžu byť potom strední manažéri, potom dole sú výkonní pracovníci. A smerom hore od vlastného manažéra sú potom vlastne zástupci, ktorých vyčlenil majiteľ. Buď to sú konatelia, alebo je to predstavenstvo a nad nimi sú potom majiteľia. A tomuto hovoríme firma alebo trvalá organizácia. A teraz si toto predstavte aplikované do projektového riadenia. Projektové riadenie si predstavte ako, nebo projekt si predstavte ako dočasnú firmičku. A na riadenie tejto dočasnej firmy potrebujeme dať do čela tejto firmy riaditeľa. Tým riaditeľom je manažer projektu. On má vlastne tie riadiace právomoci. Smerom hore nad ním stojí osoba, ktorá ho dozoruje. To je ekvivalent tých konateľov alebo toho predstavenstva. Ak je to konateľ, tak v tom projektovom riadení, ak na ním stojí jedna osoba, tak tá sa volá zadávateľ. Sú aj synonymá. Synonymá v slovenskom jazyku je dozor, dohľad a podobne. V angličtine to sú tie pojmy, ako je project sponsor alebo project owner. Keď pôjdeme od manažera projektu smerom dole, tak tam má nejakých podriadených. Ak sú priamo podriadení, tak to sú členovia tímu. Niekedy má podriadených manažérov jednotlivých tímov, ktorí majú pod sebou podtímy. Takže tá štruktúra môže vyzerať rôzne. Na boku od manažera projektu sú dodávateľia. Vedľa manažera projektu môže byť podpora projektu, môže tam byť asistent, konzultant a podobne. A OBS znamená, že si namalujeme túto organizačnú štruktúru. Jednotlivým tým rolám dáme ich pravomoci a zodpovednosti, tak ako v klasickej firme. Dočasne. Všetko dočasne. Od spustenia projektu až po ukončenie projektu. To je OBS. Organization Breakdown Structure. A znova zopakujem, tak málo používaná technika. Ale keď ju začnete používať, tak sa vyvarujete mnohým problémom, kto je komu nadriadený, kto s kým má komunikovať, kto s kým nemá komunikovať a podobne. Je to tak zaujímavá téma, že možno by si opäť pýtal vlastný čas na vysielanie. Takže dúfam, že Petrovi Švarcovi som odpovedal. Priatelia, ak máte ďalšie otázky, nech sa páči. Karol nám píše, môžete prosím ešte raz vysvetliť rozdiel medzi Akadémiou projektového riadenia a projektovým minimum. Je možné absolvovať iba niektoré moduly? Sú už termíny modulov naplánované? Vysvetlím. My sme vyvinuli Akadémiu projektového manažmentu najmä pre tých profesionálov. Pre profesionálov, ktorí potrebujú efektívne pracovať v projektoch, potrebujú poznať všetky tie aspekty projektového riadenia. Preto aj tá skladba tých modulov je takýmto spôsobom robená. To znamená, je tam plánovanie projektu a to je vlastne ten úvodný a základný modul, kde si prejdeme všetky tie techniky, o ktorých sme aj dneska hovorili. To znamená
plánovanie predmetu a kvality, plánovanie času, plánovanie prostriedkov, plánovanie komunikácie, plánovanie rizík, áno, a s tým spojité súvislosti a celé si to precvičíme. Potom prejdeme na riadenie projektu, kde v rámci riadenia projektu si ukážeme od kick-off meetingu, plánovacích porád, pravidelné porady, systém vytvárania hlásení, meranie získanej hodnoty a celé to smeruje vlastne až k odovzdávaniu výstupu, posudzovaniu kvality a odovzdávaniu projektu. Samostatný modul, lebo keď sa na to pozrete, tak keď ste profesionáli, tak viete, že projektové riadenie nie je iba o tých tvrdých zručnostiach, ale čím dál viacej je to o tých mäkkých zručnostiach, ako dobre vychádzať s tým tímom, ako veci odkomunikovať, ako uriadiť tým, ako ho motivovať, ako rozvíjať tvorivosť. Preto sme zaradili trojdňový modul, ktorý je budovanie projektových tímov. Ideme ďalej, vlastne sa vraciame na začiatok a máme tam modul, ktorý sa volá implementácia projektového riadenia do organizácie, kde si ukazujeme, ako projekty súvisia s víziou, s poslaním a so strategickými cieľmi, ako sa posudzuje uskutočniteľnosť projektu, ako sa pripravuje zadanie projektu a fyzicky máme aj vlastne pripravené, s účastníkmi si pripravíme nejaký konkrétny príklad, na ktorom si odtrénujeme, na nejakej reálnej zmluve, dostanete zmluvy, ste projektový manažer, čo s tým urobíte. A ideme krôčik za krôčikom a ukazujeme si to na reálnom príklade. A opäť celé to smeruje k tomu, aby účastník tohto vzdelávania, keď odíde do praxe a príde na konkrétny projekt, vedel presne, čo má robiť. Áno? Chytí a ide, pracuje. No a posledným modulom je príprava na certifikáciu. No a aký je ten základný rozdiel? Ten základný rozdiel je v tom, že projektové minimum vlastne hovorí iba o tých prvých dvoch moduloch. Vlastne urobí ten prierez, čo to je plánovanie projektu a čo to je to realizovanie a ukončovanie projektu. Akadémia je určená skôr pre tých profesionálov, projektových manažérov, ktorí riadia tie týmy, venujú sa tomu veľmi intenzívne a projektové minimum je to taký prierez, čo by mal vedieť každý člen, aj ten spolupracovník, ktorý iba nejakou parciálnou, nejakou čiastkovou prácou prispieva na projekt, aby chápal tie súvislosti. Takže to je taký ten základný rozdiel. Bola tam otázka, je možné absolvovať iba niektoré moduly? Určite áno a možno ak ešte nie ste rozhodnutí alebo uvažujete o nejakom vzdelávaní, môžete aj odštartovať prvými dvomi modulmi a prípadne ďalšie moduly si dokúpiť v priebehu. A ten záver bol, už sú termíny modulov naplánované? Odpoveď bola, áno, sú naplánované, nájdete ich na stránke projektoveriadenie.sk. Keď pôjdete cez menu celkom hore je kalendár kurzov a tam sa prekliknite vlastne na druhú a ďalšiu stránku, kde na pravej strane nájdete už informácie o Akadémii projektového manažmentu. Aj v kalendári kurzu sú jednotlivé moduly napísané. Možno iba dodám, kto z vás by mal záujem o podrobnejšie informácie, tak môžete mi napísať na moju e-mailovú adresu, ktorá je v závere tejto prezentácie, ktorú uvidíte. Veľmi rád vám všetkým odpoviem. Máme tu Ivana, ktorý sa pýta, kedy môžeme považovať projekt za ukončený, keď je zákazníkom podpísaný záverečný preberací protokol, keď aj zaplatená faktúra, ale vtedy, keď uplyne záručná doba na dodané dielo. Vysvetlím. Projekt a zákazka. Väčšinou projekt a zákazka je synonymum. A teraz je dôležité, čím sa projekt končí. Existuje také všeobecné pravidlo, ktoré hovorí, projekt sa začína a končí tým, čím sa dohodneme, že začína a končí. To je také všeobecné. V tej reálnej praxi vlastne projekt končíme tým, že oficiálne odovzdáme výstupy daného projektu do procesov. My odovzdáme jednak tú zodpovednosť, zákazník ho prebere preberacím protokolom a začína ho využívať v procesoch. Ano? Takže vybudujeme počítačovú učebňu, odovzdávame a je tam vlastne vlastník procesu, niekomu tá učebňa od toho zákazníka je priradená nejakému pedagógovi a on ju začína pravidelne využívať. Takže týmto sa končí proces. To, že nám beží ešte záručná lehota, je už vlastne iba o procesoch.
To znamená, ak by sa čokoľvek pokazilo, napríklad na takejto počítačovej učebni, zákazník má právo vlastne otvoriť reklamáciu a tam v rámci procesov, tak ako v každých iných reklamáciách, sa vlastne postupuje. A čo sa týka platby, ona to je takým spôsobom, že projekt sa skončí odovzdaním, ale po projekte nám ešte dobiehajú poprojektové úlohy. Takže projekt je ukončený, projektový tím je rozpustený, ale napríklad zákazník, chýba nám tam niečo dorobiť, ale už nie je dôvod tomu, aby pracoval celý projektový tím. To znamená, že zákazník nám urobí zádržné na faktúru, áno, my daný problém odstránime, áno, zákazník ho akceptuje a preplatí nám zvyšok faktúry. Takže zrekapitulujem to. Projekt končí tým, že sa odovzdajú všetky výstupy do užívania. Zvyčajne sa to robí aj tým formálnym ukončením, takže tým nejakým záverečným preberacím protokolom alebo záverečnou správou protokolom o ukončení práce. Tým sa končí projekt. Niekedy nám dobiehajú ešte poprojektové úlohy, vrátane platby faktúr a samostatnou témou mimo projektu je potom reklamácia. Veronika nám píše, nevždy je VBS správne chápaná a používaná. Môžete vysvetliť jej princíp? VBS, hierarchická štruktúra prác, hierarchická štruktúra prác môže mať niekoľko spôsobov konštrukcie. Jedným tým spôsobom konštrukcie je, že celkom na tej prvej úrovni pôjdeme cez etapy. To znamená, vymenujeme si prvú etapu, druhú etapu, tretiu etapu a tak ďalej a pod nimi vlastne vytvárame, aké všetky úlohy musia byť v rámci tejto etapy zrealizované a tie úlohy sa potom ešte delia na podúlohy a pracovné balíky. Ano, pracovný balík je podľa medzinárodnej terminológie vlastne najnižšia úroveň delenia hierarchickej štruktúry prác. A druhý spôsob konštrukcie hierarchickej štruktúry prác VBS je, že na tej prvej úrovni nebudeme mať etapy, ale budeme mať výstupy. To znamená, celkom hore je predmet projektu, napríklad dom, rodinný dom, ktorý sa nás skladá z projektovej dokumentácie stavebnej, potom to sú základy, hrubá stavba, môžu to byť všetky tie technológie a tak ďalej a tak ďalej. A pod tým jednak tie výstupy sa nám môžu deliť ešte na nejaké parciálne, na nejaké tie čiastkové výstupy a pod nimi sú potom aké úlohy, podúlohy a pracovné balíky potrebujem urobiť k tomu, aby som splnil tieto výstupy. Inými slovami, de facto je jedno, či zvolíte prvý alebo druhý variant. Dôležité je, keď robíte na tom istom projekte, tak v konečnom výsledku dole vymenujete rovnaké úlohy a podúlohy a pracovné balíky. Hierarchická štruktúra prác je vlastne iba pomocný dokument, ktorý by nám mal pomôcť, aby sme nezabudli na niektorú z prác, ktoré musíme vykonať. Lebo následne potom tieto práce my zoraďujeme v čase, takže vytvárame vlastne graf postupu prác, vlastne tým vytvárame sieťový graf a keď tento sieťový graf vlastne prekreslíme na štvorčekový papier do Excelu alebo softwarového nástroja, tak nám z toho vzniká potom úsečkový diagram alebo Ganttov diagram. A ešte sa možno vrátim, keď som spomínal, že v hierarchickej štruktúre prác je najmenším tým prvkom pracovný balík, tak to je pracovný balík pre vás ako manažera projektu. Pre toho, komu ten balík dáte, tak pre neho to je vlastne maličký projekt. Ja vám dám príklad. Ak investujete a ste investor pri stavbe vášho rodinného domu, tak jedným z týchto pracovných balíkov je napríklad studňa. No, takže vy si urobíte ako pracovný balík je studňa. Ale vy potrebujete nájsť realizátora na túto prácu. Nájdete si firmu, vy s tou firmou podpíšete zmluvu, v tej zmluve bude zadefinované, čo, kedy a za koľko má byť urobené v projektový trojuholník a pre nich to je vlastne projektík. To znamená, všetko, čo chcem delegovať, všetky tie úlohy, tak potrebujem mať vlastne u nich definovaný projektový trojuholník. Takže vy nejdete celkom do detailu, vy ostávate na tej úrovni pracovných balíku a ten majiteľ toho pracovného balíku, ten, kto ho ide zrealizovať, si ho rozplánuje potom ešte na detailné činnosti a ide ho zrealizovať. Ja by som sa ešte teraz potreboval spýtať aj Karola, Ivana a Veroniky. Odpovedal som na vaše otázky? Alebo potrebujete ešte možno niečo k tomu dokumentovať?
Áno, ďakujem. Dobre, ďakujem. Dobre, priatelia, má niekto z vás ešte otázočku? Ak sa nemýlim, tento webinár dokonca umožňuje kladenie otázok aj po jeho skončení. Takže ak by vás niečo napadlo, môžete napísať na link po tomto webinári alebo naozaj sa priamo obrátiť na adresu, ktorú budem mať uvedenú na konci. Tak ak dovolíte, týmto uzatváram diskuziu. Ja sa lúčim z priameho vysielania, lúči sa aj tady Macík, áno, taková máva, vidíte, že je zdravý, áno, už nemáte náplasti. Prepínam. Vraciam slovo sám sebe. Macík nám to asi nejako ustrihol kábel, lebo som mal pocit, že sa to prerušilo uprostred vety. Ja ďakujem Petrovi veľmi pekne za celý perfektne zvládnutý webinár. Ešte by som možno, že Veronike povedal ohľadom tej VBS-ky. VBS-ka a PBS-ka sú veľmi podobné. V jednom prípade hovoríme o urobenej streche a v druhom prípade o urobení strechy, alebo vykopaní studne a o vykopanej studni. Peter Šetečka ešte sa niečo asi potrebuje povedať a má pre vás bonus. Tak ja mu na chvíľu odozdám slovo, aby ste si neprišli náhodou o bonus a potom sa ešte ja k vám na záver prihovorím. Dobre, priatelia, ešte záverečné slovo. My sme slúbili, že vám dáme nejaký bonus. To znamená, aj keď sme tu hovorili o komplexnom riešení a rýchlom riešení, máme pre vás pripravený časovo obmedzenú možnosť stiahnutia si e-booku Project Thinking projektové myslenie. Jedná sa o elektronickú publikáciu, ktorá vlastne vychádza z prvej kapitoly tejto knihy, Projektové myslenie, a všetci si ju môžete v súčasnosti bez pasnosti stiahnuť. Tento prístup na stiahnutie bude trvať 24 hodín a môžete využiť link, ktorý je tu hore. No. Prípadne, ak by ste mali ľubovoľné problémy alebo niečo nefungovalo, opäť kontaktujte nás cez e-mailíky. No. Týmto je moja prezentácia ukončená. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ďakujem aj organizátorovi za možnosť vlastne prezentovať tieto myšlenky. Nakoľko komunita projektových manažérov, slovo späť do štúdia do Bratislavy. Braňo Gablas, nech si páči, preber slovo. Ďakujem Petrovi za odozdanie slova. Tu je štúdio Bratislava. Vysielame zo sídla našej firmy. Ďakujem veľmi pekne Petrovi ešte raz, ďakujem za bonus.